Ľudia, začnete sledovať toto video, chceli som sa vám ospravedlniť. Bude v HD, ale je noc, takže bude iná kvalita videjka, nebude až také dobre. Ale dúfam, že vás to neodradí a môžeme začať. Strih. Čaute, tu je Miško, partneromec.sk a vítam vás pri takejto informačnom videu, ešte neviem ako pomenujem. Mám to novo video, by som chcel potroliť, poďakovať, poprosiť. Takže prvým ďakujem za 32 odbery, ale si to cením. A napíšte mi, či chcete jakú sériu. Buď to budú vtipy, alebo moje názory a vaše otázky. Takže vtipy, alebo moje názory, alebo vaše otázky. A videjko bude kratšie, sľubujem, nebudem ho preťahovať. A ešte sa vám chcem ospravedlniť, že neboli dosť dlho videjka. Takže ja to fajne stíham, ale budem sa volať, pojedu na výlet, pôjdem do Karlových Vároch, to je v Česku, v stredu už odchádzam, neviem kedy nám ide vlak, takže bude vo vlaku video, bude v Karlových Vároch, bude room tour, všetko bude, takže máte sa na čo tešiť, lebo už budú častejšie videjka. A čo sa týka počítač bude, takže toto je taká krátka informačka, ďakujem vám a ešte mi napíšte, či bude vtipy alebo moje názory a vaše otázky. Takže majte sa, nezabudnite dať like, odber za 50 odberov, 4-hodinový stream, takže majte sa, odberajte, lajkujte, čaute.